Poď, ukážeme si, ako sčítať a odčítať väčšie záporné čísla. Už sme si predtým ukazovali tú číselnú os a akože sme to brali, že je to výťah, keď sme napríklad na -3 a máme -2, že ideme ešte o 2 dole, takže máme -5 a podobne. No lenže nemôžeš si kresliť číselné osy všade furt, bol by to problém. No, jednoducho, keď odčítam od záporného čísla, tak aj výsledok bude záporný, lebo pôjdem ešte vlastne akoby v tom výťahu ešte nižšie, dobre? Čiže ešte väčší zápor bude. No ale ako to vyrátať? Jednoducho tak, že dám si rovno takto do výsledku mínusko, ale vlastne sčítam absolútne hodnoty tých dvoch čísel. 6 plus 5 je 11, jednotku si dám sem, 9 plus 3 je 12, dvojku si dám sem, jednotku tu je 1 plus 2 je 3. Čiže výsledok bude minus 321. Je to ako by som sčítal, lebo keď od záporného odčítam, tak sa ešte zväčšuje ten zápor. Čo v prípade, že pripočítavam k zápornému? No, tuto musím sa pozrieť, ktoré číslo má väčšiu absolútnu hodnotu. Minus 236 a 86. No absolútna hodnota minus 236 je 236, takže to je väčšie. Čiže vo výsledku bude to znamienko toho čísla, ktoré má väčšiu absolútnu hodnotu. No a ako to vyrátam? Stále pri odčítaní platí, že odčítame menší od väčšieho. No a 86 je menšie ako 236. Čiže odčítame absolútne hodnoty. 6 minus 6 je 0. 3 minus 8 sa nedá, takže si dáme 8 a koľko je do 13 je 5. Jednu si dáme sem, 1 a koľko je do 2 je 1. Čiže výsledok minus 150. Lebo tým, že sme si pridali, tak sa nám vlastne znížil zápor, alebo znížil sa nám dlh. Dobre? Preto je vlastne dlh teraz menší. No a zmenšujeme tým, že odčítame. Hej, tie absolútne hodnoty. Ako vieš, aké znamienko to bude? No podľa toho porovnáš si absolútne hodnoty týchto dvoch čísel. No a ešte jedna kombinácia. Keby mám minus 86 plus 236, no tak to je to isté, ako keby mám 236 minus 86. A to už vieš vypočítať a svojím spôsobom máme to vyrátané už tu. Lenže teraz bude výsledok kladný, pretože tá 236 kladná má väčšiu absolútnu hodnotu, ako je absolútna hodnota minus 86. Čiže výsledok je 150. Vidíme sa na budúce.